Takže čaute, dneska tu mám pre vás Tanky online. Máme tu nový účet, som si urobil. A urobím z tohoto, tento diel budem mať asi 10 minút. Urobím, z tohto bude asi taká menšia séria, napríklad takých 10 častí a potom ešte uvidíme, jak budete chcieť ďalšie časti. Takže ako potom, keď chcete, tak si ma pridajte, volám sa generalisimo.sk s dvomi s a taká čiarka dole. No kam už píše svoji. A ja si kúpim nejaké tie veci. Sorry, že mi to tak dlho trvalo, že mám dve poličky, som bez kotví. Tak máme tu oni. Tak. Toto nemôžem ešte. Ale tak si kúpime Twinsy, ale to sú to dobré. Kúpime si Vaspa. No mám ešte 250 kryštovou. A kúpim si asi aj Fire Titan. Tak, máme niečo. Takú malú farbu ešte. Tak. OK, tak máme nejaké vybavenie. Ako ja som túto hru hral predtým. No. Aktuálne ešte aj hrávam, mám jeden účet veľký, na ktorom sú volám Matiknú 89. Na mojom videokanáli, čo mám na YouTube, tak choďte sa pozrieť, vám dám potom ono do link na môj účet a môžete si ma pridať a môžeme si zahrať napríklad. Len veľmi rád len. To je hovoričko. No, tak načítava sa nám bejku. No, už sa našiel. No, tak ideme si zahrať. No, ako som hovoril, to je ešte bez kryštov. To vyzerá ako začiatočná mapa. Tady trošku bratia lagy, lenže teraz je to trošku. Ako ja nemám laky, mne to ide v pohode na 65, ale ako proste, no. Trošku. Jo, sa prebrať, no. Jo. Sorry, že to je toto, ale to tam je proste ono, keď začínate ešte. Na každej mape. Keď ste taký malý rank. A tak nemá jak spiť a zabíjať. No, zoberiem štít. A dám mám 5 XP. Ako vidíte, tak teraz mám to ešte druhý nezobrazuje, lebo ako budeme mať potom druhý, lenže je nám ich zobrazovať, len teraz ešte. Tak. Počerpujem jednu vlaječku. No tak ten cigán to už zobral. No to je dalo XP. Tak. Toto video bolo tých 10 minút, čo som hovoril. Počkajte, skúpam, kde to nahrám. 4. OK, takže ešte máme chvíľu čas. Tak, no, ale tam to máme. Ježiši. No tak nič. Spojem zahrať s kamarátom. Potom kúpim Railgun, len ako, no,
Tak, ten tu zabiju. Není to až také ľahké, jak se zdá, no. Chtěl jsem se naučit ovládat, ale jako kliknete si za chvíli. Není to až také, jako je to úplně v pohodě. Nevím, ten nemám lajku, super. Teraz si ho zobrať. Tak, pejom. A jsme nový rank. Tak, no. Jak vidíte, tak double damage pridáva väčší damage. V podstate dosť dobré. Ja je lepší, no. Proste, ako, no, tak máme tu štít. Neviem, na čo on zatiaľ bude, ale možno aj tak za chvíľa sa cipnem. Ja máme otvorené nejaké nové zbranie. Zase, ale ako, hlavy není, potom budeme mať od väčších rankov, keď budeme, tak budeme mať aj viacej otvorených zbraní, napríklad M1, sú tu ranky, áno, a za ranky dostávate, v podstate XP-čka dostávate killovaním, a proste no, máte tu rôzne ranky zbraní, napríklad máte M1, to sú také, ako, lepšie, ale najlepšie sú M3, ktoré si môžete aj vyskúšať na tej servery, keď funguje väčšinou. A tak, no. Vidíte, tu mám VASPA kúpeného, ten si je 0, ale ešte nemôžeme mať M1, ale no, ten si trošku to zbudlo. Ale nič si nemyslím. Za chvíľu končí to battle. No ešte za chvíľu budem končiť potom. Ako ostatné diely možno začnem trošku dlhšie. A jak vidíte, tak som dostal kryštály za battle. Nedostávate. Sú tu rôzne mapy, ktoré bol teraz update taký posledný, ktorých máte sprístupnené už od najmenšej ranky všetky mapy. Je dosť dobré, ale predtým ste museli získať ranky a vtedy sa vám lokovali aj mapy za to. A jak vidíte, tak Railgun ten má. Ja ho tiež si kúpi. A to je fakt dobrá zbraň. Ja mám Railgun M1 na tom určite a Horn M1. A ako je to moje najobľúbenejšia zbraň. Sa pokusím na to vrať. Aha. Vidíte, tak sme teraz posrali tohoto. Máte tu healy, ktoré zhealujú. No, proste to vie asi každý. Sorry for no commenting. Haha. Dobre, na double damage. Hello! Ja dosť ľubých. No tak vidíte, to nám dosť berú. OU! Tá bude mi jump podľa mňa keď ne. Ale nemyslím si. Tak, kapturujú sme. Vyhrávame. Za tieto rany za teraz. Ale neviem, že v podstate v preklade tento nie je po anglicky je dvojitá sila a v podstate double armor je dvakrát viac proste armor, väčší armor. Ak vidíte, tak som dostal, ten pas nám pridal viacej, ten čo sme dostali. Sú tu teraz nové pasy v podstate, ale boli pridaté. Také, že vám dajú o 30, o 50 a o 100 viacej XP. Takže potom expíte rýchlejšie, čo je dosť dobré. Tak. Intel zabijeme.
to byl nový rank teraz. Ještě tento. Jak vidíte, tak jsem zachytil další rank, lebo jako moc ne... Ty prvé ranky tam moc nechyba vám. Prvý je 100, čo je ten úplně tento. A tam je úplně další, čo má 500 XP. A jak vidíte, mi to dost dobře přidává. Tohto už vám zabije, mám asi nový rank, nevím. A tak ne, ještě tohto. Super. Takže self-destrukujte sa délkom, no to viem, že viete všetci. No, tak už tu máme 11 minút. Ja to ešte nechám chvíľu, ale potom to už ukončíme. Môj kanál je MyMovie Matej. Pre informáciu. A tento Wesley nás teda zaujil. No tak... Ja to za chvíľu ukončím a pôjdem potom... Čo robiť? No tak, som ďalší rank, tak ja to tu mám ukončím a čaute.